Tak ahoj, vítajte na kanáli For Oregon Fun. Moje meno je Jan a dnes sa spolu pozrieme na multifunkčnú zváračku s dvojitým pulzom Parkside Performance. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme kladívko pre oklepávanie strusky, balíček z potrebného materiálu, kde sú prievlaky, jedna kapilára, kľúč pre jej montáž a vodiace koliesko s priemerom 0,8 a 1 mm pre podávanie trubičkového drôtu. Ďalej užívateľský manuál. Ďalej v balení nájdeme držiak pre malú cievku D100, napríklad pre trubičkový drôt. V základnom balení je horák pre režim Mi'kmaq MB25AK s bežnou štandardnou našuchovacou hubicou a štandardnými prievlakmi. Je tu tlačítko pre zapnutie oblúku, klbík pre lepšiu manipuláciu a samozrejme pružina proti zalamovaniu. Je to iba dvojmetrová verzia so štandardným eurokonektorom a Bowden je v základe prestrojený tak, aby ste boli schopní okamžite zvárať hliník. V balení nájdeme aj ďalšie príslušenstvo pre zváranie napríklad obalovanou elektródou, ako napríklad kliešte pre uzemnenie, ktoré sú podľa môjho názoru mäkšie, s pásikom pre lepšie uzemnenie. Taktiež kliešte pre držanie elektródy sú to bežné štandardy KB200, celkom pevné do 200 A, ničím neurazia a nejaký čas môžu vydržať. Vodič je použitý dĺžky 2 m s prierezom 1x25 mm. Podľa hmotnosti sa jedná o hliník s pomedeným vláknom. No a štekre ma celkom prekvapili, sú to veľké 35-70. Recenzii na multifunkčnú zváračku Parkside Performance PMPS 201 som sa pomerne dlhý čas vyhýbal z rôznych dôvodov. Medzi tým už na Lidl Shope vyšla aj novšia verzia. Myslím ale, že A1 bude stále vhodná, pretože sa veľa nezmenilo. Je to stále zváračka pre sieť 230 V do maximum 200 A. Zvára metódou obalovanou elektródou, režimom Liftix s dotykovým zapálením. Primárne je ale určená pre zváranie metódou Mi'kmaq, kde zvára materiály ako oceľ, nerez, hliník, ale aj pozink. Toto všetko v synergických profiloch, ktoré vám umožnia jednoduchšie nastavenie stroja. Taktiež s rôznymi plynmi, či už CO2, argon alebo mix. No a taktiež zvára v rôznych zváracích procesoch. A to znamená, že zvára v skrate, pulze, ale aj dvojitom pulze. Na tieto režimy som veľmi zvedavý a taktiež som zvedavý, či sa mi ju pomocou zmesných plynov podarí pri vysokom nastavení dostať aj do sprchového procesu. Jej cena je podľa môjho názoru pre niekoho zaujímavá, pre iného zase nie. Pretože je to 469 eur s 5-ročnou zárukou, schválne mi dole do komentáru napíš, čo si myslíš o tejto zváračke, po prípade, aké s ňou máš skúsenosti práve ty. Začíname. Dizajn a spracovanie multifunkčnej zváračky je podľa môjho názoru v hobby kategórii na dosť slušnej úrovni. Nakoniec čierna s červenou je veľmi slušný a taktiež horák je sfarbený tematicky. Z hora nájdeme jedno pevné madlo pre jednoduchší transport, pretože je to veľká skriňa a je určená aj pre cievky D300 do 15 kg. Taktiež štítok o zaťažení, na ktorom výrobca uvádza trošku neštandardne uvedený zaťažovateľ, kde pri nastavení 140 A môžete pracovať 2 minúty 16 sekúnd v nepretržitom cykle a pri pauzovaní na 13 minút aj 10 sekúnd. Pri uložení na pracovný stôl má výbornú stabilitu, pretože je osadená na mäkkých gumových nožičkách. Vzadu nájdeme tlačítko zapnutie, vypnutie, trň pre vstup plynu, či už CO2, argon alebo mix. Dvakrát ventilátor pre chladenie menšieho priemeru, ale nenájdeme tu skrutku pre možnosť uzemnenia. Je tu sieťový kábel na 230 V s dĺžkou
210 cm a jeho prierez je 3x 2,5 mm. Pod krytom nájdeme možnosť uložiť cievku D100 až D300 od 0,5 až do 15 kg, čo samozrejme zlacňuje nákup spotrebného materiálu. Je tu osadený pevný kovový dvojkladkový podávač s možnosťou nastavenia prítlaku. Je tu ložisko na prítlak. Teflon pre navedenie prídavného materiálu, čo pri zváraní ocele bude potrebné vymeniť za pružinu. Tá ale nie je súčasťou balenia, možno mi ostane niečo z Bowdenu. No a v balení v základe je zváračka prestrojená pre zváranie hliníku a vodiaca kladka s priemerom 1,2 a 1 mm tvaru U práve pre zváranie hliníku. Motor podávača a ovládacie prvky sú chránené kovovým krytom. Z čelnej strany nájdeme ovládací panel s dvomi kodermi a možnosťou potvrdenia, jeden plne grafický, celkom veľký LCD displej a samozrejme prieduch odvetrania. Konektor pre Migmagový horák je to štandard, teda eurozásuvka a šteker pre zmenu polarity 3570 a rovnako dva veľké priemyslové štekre 3570 pre kliešte držania elektródy a uzemnenia. Jej celková hmotnosť je pomerne vysoká, viac ako 15 kg bez použitia prídavného materiálu. Po zapnutí veľmi rýchlo nabieha software pre ovládanie zváracích metód. Hlučnosť chladenia je na moje počudovanie celkom nízka a príjemná, niekde iba okolo 60 decibelov. Chladenie beží nepretržite, takže sa nevypína. Pre niekoho to môže byť výhoda, pre iného zase nie. No a chladenie má po vypnutí dobeh na dochladenie niekde okolo 5 až 7 sekúnd. Prostredie, v ktorom sa zváračka nastavuje, je pomerne intuitívne. Máme tu dvakrát koder s možnosťou potvrdenia a veľký plne grafický LCD displej, kde po stlačení ľavého kodera vôjdeme do hornej lišty, kde máme na výber zváraciu metódu. Potvrdením do nej vchádzame, opakovaným stlačením znova môžeme vybrať výber zváraného materiálu, priemeru prídavného materiálu, a znova opakovaným stlačením môžeme vybrať režim dvojtakt a štvortakt pre horák. Je vidieť, že displej je rozdelený na dve polovice. Ľavým koderom môžeme nastaviť ampere. Tu je vidieť, že zváračka automaticky so zvyšujúcimi sa ampermi odporúča hrúbku zváraného materiálu, zvyšuje rýchlosť podávania prídavného materiálu a automaticky zvyšuje voltáž, čo znamená, že zváračka je plne synergická. Maximum je tu 160 amperov a možnosť nastavenia indukcie do plus 5 a zvýšiť voltáž o až plus 5 voltov, čo je podľa môjho názoru plne dostačujúce. Po stlačení koderu tu máme aj ďalšie zváracké metódy, napríklad obalovanú elektródu, kde minimum je 20 amperov. Koder reaguje veľmi pekne, svižne po jednotkách, ale samozrejme sa dá nastaviť aj rýchlo. A tu je maximum až 140 amperov, čo je dostačujúce pre 3-2 elektródu. Je tu funkcia anti-stick a VRD, ktorá znižuje napätie na kliešťach, ak sa so zváračkou nezvára. Pravým koderom funkcia hot start a po stlačení funkcia Arc Force. Ďalej režim lifting s dotykovým zapálením oblúku, kde maximum je 200 amperov a tu nie sú takmer žiadne pokročilé nastavenia. Zaujíma nás hlavne režim Migmag v pulze alebo dvojitom pulze, kde máme rovnako v hornej lište možnosť nastaviť alebo vybrať rôzne synergické profily pre zváranie materiálu s rôznymi plynmi, či už oceľ, nerez, nehrdzavejúca oceľ, pozink, ale aj rôzne hliníky. Taktiež výber priemeru prídavného materiálu a samozrejme kompletne vidieť celý diagram priebehu nastavenia zvárania cez predfúk, dofúk a rôzne nastavenie frekvencie pulzu alebo aj dvojitého pulzu. Takže myslím, že všetky tieto nastavenia pre pulzný režim sú plne dostačujúce. Pre odskúšanie zváračky v trojkombinácii som si pripravil rôzny materiál pre zváranie od tenkých plechov 0,8 až po 10 mm ocel, taktiež nerez
pozink, ale aj hliník. Taktiež rôzny prídavný materiál pre režim Mi'kmaq, ale samozrejme nevynecháme zváranie ani obalovanou elektródou a ani režimom Liftix s dotykovým zapálením. Takže poďme na to. Téfón pre navádzanie prídavného materiálu som chcel vymeniť za zvyšnú časť Bowdenu, ktorá mi odstala po odstrihnutí, ale tu je menší priemer a zvyšná časť Bowdenu je aj krátka, teda nedostatočná pre navádzanie. Ďalej pokračujem tromi tupými zvármi, rovnako pri nastavení 100 A, ale v rôznom nastavení korekcie voltáže od minus 5 V pri 0 až po plus 5 V. Máme tu 3 zváry natupo pri rovnakom nastavení 100 A, ale v rôznom korekčnom nastavení voltáže, kde prvý v korekcii minus 5 V je iba nalepený, ten druhý v nulovej korekcii. Je tu už vidieť aj roztiahnutie do šírky, ale zároveň je stále zvár ešte vysoký. V korekcii plus 5 V je samozrejme najlepší prievar, je to vidieť, zvár je krásne roztiahnutý do šírky a taktiež môžete pozorovať, že tu stále nie je roztrek, čo je výborné.
Pri zváraní hliníku je vidieť, že na začiatku zváru sa materiál vôbec nechcel spájať. V strede zváru, keď už materiál nabral nejakú tú teplotu, zvár začal byť celkom slušný, ale po chvíľke sa už materiál začal doslova taviť a prepadávať. Zvar natupo s trubičkovým drôtom pri nastavení 100 A je pomerne na trubičkový drôt pekný a aj čistý. Základný setový horák je o dĺžke 2 metre. Preto si myslím, že pre mnohých z vás bude už čoskoro nedostačujúci. Vyskúšame teda použiť 4-metrovú verziu, hlavne v kombinácii s cievkou D300, ktorú tu už mám pripravenú na stole. Ale je tu samozrejme ešte ďalšia investícia, je potrebné dokúpiť takýto plastový adaptér. Mašina je prestrojená, 4-metrový horák osadený, taktiež 15-kilová cievka a nastavuje maximum 160 A, kde je najrýchlejší posuv prídavného materiálu. Budem zvárať nejaký čas, zvári natupo. V tejto kombinácii pri 4 stupňoch Celzia a nepretržitom zváraní niekde okolo 8 minút sa neukázali žiadne limity, pretože nízka teplota mohol som zvárať dosť dlhý čas. Mohli ste ale sledovať dvakrát malé pozastavenie na podávaní, to podľa môjho názoru bolo spôsobené ale iba veľkým roztrekom a zanesením hubice. Po aplikácii separačného spreja sa to už neobjavovalo a podávanie bolo maximálne stabilné. Začíname s váraním metodou obalovanou elektródou od priemeru 2 až po 3,2 mm, pretože maximálne nastavenie je 140 A, na čo sa pozrieme cez kliešťový ampermeter. Elektróda o priemere 2 mm na 60 A zapálila oblúk celkom slušne a bol pomerne stabilný po celej dĺžke zvaru. Raz, dva, tri. Rovnako aj elektróda o priemere 2,5 mm na 80 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru.
Rovnako aj elektroda o priemere 3,2 mm na 130 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Aj elektroda o priemere 2,5 mm na 95 A zapálila oblúk veľmi pekne a bol stabilný po celej dĺžke zvaru. Tak a máme tu záver na pulznú zváračku Parkside Performance, ktorú som odskúšal na rôznych materiáloch a v rôznych metodách. Obalovanou elektrodou zvára výborne. Na kliešťovom ampermetri som nameral maximum 160, čo je o niečo viac, ako výrobca uvádza, za čo zváračku určite chválim. Režim lifting. Tu nemám absolútne čo vytknúť, je to klasický TIG s dotykovým zapáľovaním. Primárne je ale táto zváračka určená pre zváranie rôznych materiálov podľa výrobcu. V skrate pulze, dvojitom pulze pre materiály oceľ, nerez, hliník, ale aj pozink. Všetky tieto materiály som dnes odskúšal v každej metóde. A môžem povedať, že oceľ zvára na jednotku. Či už v skrate pulze alebo dvojitom pulze. A dokonca pri nastavení 160 A sa mi zo zváračky podarilo dostať aj jej maximum, kde zvárala až na 205 alebo 6 A. A so zmesným plynom sa mi ju podarilo dostať aj do sprchového procesu, kde zvár je krásny, čistý, bez akéhokoľvek roztreku. Taktiež v pulze alebo dvojitom pulze oceľ zvára vynikajúco. Tu jej nemám absolútne čo vytknúť, či už zváranie hrubých alebo aj tenkých materiálov. Zváračka je ale z výroby prestrojená pre zváranie hliníku a zváranie aj iných materiálov ako pozink a nehrdzavajúca oceľ, kde nehrdzavajúcu oceľ zvára pomerne slušne, je to použiteľné. Taktiež pozink sa mi podarilo zazvárať. Bodovanie je ide fajn, ale súvislý zvár tu je už problém a pozink sa na druhej strane prepaluje, takže stráca ochranu proti korózii. No a najväčším sklamaním pre mňa a jediným mínusom tejto zváračky je práve zváranie hliníku, kde mašina je v základe prestrojená pre okamžité použitie na zváranie hliníku. Tu sa mi podarilo dosiahnuť iba takéto zvary, čo sú podľa môjho názoru absolútne nedostačujúce. Netuším prečo, nepodarilo sa mi to. Skúšal som to mnohokrát a najlepšie výsledky sú práve takéto zvary, ktoré sú podľa môjho názoru nedostatočné. Takže schválne mi napíš dole do komentáru, čo si o tejto zváračke myslíš ty.
Ja jej dávam jediný mínus práve to zváranie hliníku, inak oceľ zvára vynikajúco a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak áno, daj like, potvrď odber a zvonček alebo sa pripoj k členstvu, kde nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.